Máš minútku? Martin, stretol si sa s pojmom vyhradené technické zariadenia? Poviem, čo znie hrozivo, ale áno, sú všade okolo nás. Poznáme 4 druhy technických alebo vyhradených technických zariadení. V každej firme je elektroinštalácia, majú bleskozvod, majú elektrické spotrebiče. Vo výrobných prevádzkach sa nachádzajú zdvíhacie zariadenie, žeriavy, kladkostroje, autozdviháky. Takisto potom výrobné prevádzky majú plynové zariadenia, plynové kotle, rôzne rozvody stlačených plynov a tiež tlakové zariadenia, či už expanzné nádoby alebo napríklad vzdušníky kompresorov, ktoré využívajú. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť pri vyhradených technických zariadení je sledovanie ich stavu a vykonávanie pravidelných odborných prehliadok a odborných skúšok. Tie odborné prehliadky, odborné skúšky, to sú revízie. Áno, revízie. To sú revízie. A tieto revízie, sú na to nejaké firmy, ktoré to vedia zabezpečiť? Určite sú. Ďakujem.